Jakub, pre futbalistov asi najhoršia časť sezóny. Platí to aj u teba, ako si to užívaš teraz? Určite áno, pre mňa najťažšia časť sezóny. Užívame si to tak, že makáme na každom jednom tréningu a naozaj robíme všetko preto, aby potom v líge sme z toho čerpali. Dá sa povedať, že už sa to troška zlepšuje po tej dovolenke. Ten prvý týždeň bol asi horší ako tento? Prvý týždeň bol určite najhorší. Nehovorím, že teraz to je úplne ľahké, práve že naopak, stále je to ťažké, ale s tým sme rátali a verím tomu, že keď sem pôjdeme na budúce, že už to bude skôr o nejakej taktike a o nejakých hrách. Každopádne vidím, že v tých tréningových zápasoch a všelijakých hrách to vôbec není nejaké extra priateľské. Je tu taká, nechcem páči, úplne napätá atmosféra, ale idete naplno. Ideme naplno, určite áno. Samozrejme je tu boj o fleky, konkurencia je vysoká, takže nie je priestor na nejaké priateľské stretnutia. Tie tréningy predsa len zaberajú nie celú časť dňa. Ako trávite to voľno, ak teda odmyslím si tú regeneráciu a nejaký oddych? Tak máme v podstate vyplnený skoro celý deň. Máme to naplánované tak, že toho oddychu naozaj nie je veľa a už keď je, tak sme na izbách a čerpáme sily na ďalší tréning, takže potom zase po druhom tréningu podvečer je tam rovno plávanie a regenerácia, využitie masérov a potom vlastne už je večera a po večeri už nikto nemá silu na nejaké extra stretávanie a každý sme na izbe a tešíme sa na nový deň. Dá sa povedať, že už je to možno troška také nudné alebo fádne? Ja tie sústredenia celkovo sú také nudnejšie, lebo je to taký stereotyp, naozaj človek je dodžubaný z tých tréningov a je to stále to isté v podstate, takže je to také nudné a tešíme sa už samozrejme domov za rodinami a treba ešte všetko spraviť preto, aby sme ten posledný zápas zvládli a už potom sa tešíme na rodiny. V tých zápasoch som sa chcel spýtať, dá sa nejako dostať zo seba ozaj všetko v tých zápasoch, alebo cítite, že je to také ešte jak na ručnej brzde? Cítime, že to nie je ešte optimálne určite, ale myslím si, že každý dal v tých zápasoch zo seba 100% to, čo bolo v ňom práve a nebolo tam toho veľa po tých tréningoch, ale každý išiel na dno, takže z tohto pohľadu je to super a hovorím, výsledky samozrejme neboli dobré, ale verím tomu, že už postupom času budú prichádzať aj výsledky a góly.